Smartfón. Výdobytok doby, bez ktorého sa už takmer nepohneme. Je to náš malý prenosný počítač a jeho možnosti sú neobmedzené. Teda až do toho momentu, keď vybitá batéria z neho robí len kus nepoužiteľného kovu a elektroniky. Každý majiteľ mobilu sa stýka s týmto problémom denne, no vďaka väčšinému zhonu sme nenašli doposiaľ vhodné riešenie. Preto sme sa my zastavili, pozorovali, pýtali sa a prišli sme s nápadom, ktorý rieši náš problém nielen intuitívne, ale aj ekologicky. Vďaka moderným technológiám sme boli schopní využiť energiu slnka a spojiť zábavu v podaní hudby do jedného produktu, ktorý sme nazvali EcoFoams. Ako to vlastne funguje? Predstavte si seba na ulici, počúvajúc hudbu počas pekného slnečného dňa. Vďaka špeciálnym fotovoltaickým článkom získate energiu zo slnka, ktorá sa postupne ukladá v batérii slúchadiel. Ak by sa batéria vášho smartfónu chcela vybiť, stačí pripojiť extra konektor od slúchadiel k mobilu a nabíjate je na radosť. A čo z toho máte? Lacnú energiu a pocit, že robíte i vy niečo pre ochranu prírody. Pravdaže, nevždy svieti slnko, či ste práve vonku a počúvate hudbu. S tým sme pravdaže tiež počítali. Čokoľvek už robíte, stále si môžete nechať nabiť slúchadlá pomocou nabíjačky a budete si tak istí, že záložnú energiu budete mať stále pri sebe. Ak vás naša myšlienka zaujala, obraciame sa práve na vás s prosbou o pomoc. Potrebujeme vyzbierať finančné prostriedky, ktorými pokrieme náklady na vytlačenie prvého prototypu v 3D tlačiarni a na kúpu dodatočných súčiastok. Zistíme tak prípadné chyby a problémy, ktoré sme pri dizajnovaní prehliadli či nevzali do úvahy. Veríme, že vďaka vašej pomoci tak môžeme vytvoriť produkt, ktorý vám v budúcnosti bude môcť vrátiť peniaze, ktoré nám boli poskytnuté na realizáciu. Chránime prírodu melódiami hudby. Tak znie naše heslo a dúfame, že sa k nemu pridajú i ďalší. Ďakujeme. Smartphone.